Takže nám dopršalo a teda tak toto tu vyzerá. No pozrite sa, že tie kanále, jeden je tam v tej časti a druhý je niekde tu. Absolútne nestihali dažďovú vodu absorbovať, tak a celkovo to takto tu na trošku zatopilo, ale ja si myslím, že to je len na tejto ulici, ale za nejaký ten čas to bude určite všetko znova v poriadku. No teda, takto to bolo pred pár rokmi a nečakal som, že za takú jednu malú dažďovú prehánku to takto celé zaplaví. Ja som stál takto blízko a našťastie mňa sa to netýkalo. Verím tomu, že pivnice v garážach nebudú zaplavené. Vidíte, že je to tuto teda riadne a rovno Milan môže vyťahnuť nejaký ten čln a môžeme sa tu na člnkovať na tých našich garážach. Tu v tejto časti je tiež jeden kanál, ktorý absolútne tiež nestíhal. No prišlo to nečakane, ale už bolo na čase, lebo už tie teplá boli naozaj neznesiteľné. Takže ak chcete ísť do garáže, tak radšej počkajte, lebo teraz není veľmi možné. Vidíte sami, že takéto sú tu búrkové mraky. Všetko to už ide smerom na východ. Paráda, no trošku sa nám aj schladilo a tá voda za nejaký ten čas určite odtečie. Takže ak tu máte garáže, tak teraz sem ani vôbec nechoďte, lebo naozaj niektorí sa tu ešte vôbec nedostanete. Pekný deň a majte sa fajn, čaute.